Tým naukovcov zo Novosadského univerzitetu s cieľom zmenšania chasnovania antibiotíkov i zmocňovania odpornosti ľudzoch i životinjoch na njih robí na produkciji rošlinských preparátov, ktorí sa budú chasnovať jak alternatíva antibiotikom za liječenje mastitisu pri kravoch dojkoch. Veľký problém, že ševelí antibiotiky, ktorý chasnujeme u veteríny, tiež chasnujú i za liečenie ľudzoch. Preto sa zjavuje rezistencia mikrobov na veľi antibiotiky i oni postávajú neefikasní. Postoja i rozlični sposoby prenošenja genov rezistenciji zo životinjoh na ľudzoch. Najznačnejší to zo s pomocu poživi, odnosno mesa životinjoh, ktorí ličeni zo s antibiotikami a vypituje še i možljivosť prenošenja takých genov zo s domašnjih ljubimcoh na vlastníkoch. Tí štoti geni môžu na človeka prejsť prej k vzduchu. Naša ideja bola napraviť alternatívu antibiotikom, chceli sme ich vyrúciť z uličenju mastitisu vimňa krávoch i našli sme formuláciu zo 4 fajtoch eteričných olejoch rošlinoch, ta ich teraz experimentálno primenjujeme na kravi, ktorým diagnozovaný mastitis. Tot eksperimentálny lik má ešte prejsť oficійne klinične vypitovania i u institutu še nazdavajú, že pod švitko vojde do veterinárskej praxi.